podporu a všetko najlepšie do nového roku. A vidíme sa od januára tu na štadióne, tešíme sa na vás. Všetkým fanúšikom HK Detva prajeme Šťastný nový rok. čaute. Čaute. Ahojte milí fanúšikovia Detvy. Do nového roku vám želám veľa šťastia, zdravia, spoločných úspechov. Verím, že sa budeme vidieť v novom roku čo najväčšom počte. A všetko dobré vám želá Ivan Jakubík aj s Elvisom. Všetko dobré v novom roku a príjemnú silvestrovskú zábavu. Všetkým fanúšikom detvianskeho hokeja vám želá Kustov Laky. Dúfam, že sa uvidíme v novom roku. Teším sa na vás a veríme, že to spolu dokážeme. Detvička naša, Chymenkovci forever. Roka vám v mene HK Detva prajeme hlavne veľa zdravia, rodinnej pohody, aby ste stále stali pri nás tak ako doteraz na našej spoločnej ceste v roku 2024 a vidíme sa doma 13. januára 2024. Detva do toho.